dámy, ja vás zdravím v mesiaci marec. Pripravili sme si pre vás týždeň posilňovací, to znamená, budeme sa okrem iného venovať hornej časti tela, celý ramenný pletenec, chrbát, brucho a na jednom stanovišti budeme cvičiť stabilitu. Prvé kolo na platni budeme používať kettlebell, hovoríme tomu rúžová kabelka, vážiaci 4 kg. Prvé kolo na rozcvičku dáš si nohy do diagonály, opatrne, kolena aj chodidlá smerujú zľahka von. Uchopíš kettlebell, lakte držíš vedľa tela, brucho máš stiahnuté, chrbát máš rovný a budeme vytláčať kabelku k stropu, pritiahneš ramená, ideš dolu do širokého drepu, ako keby si ju chcela odložiť na zem, tú chvíľu podržíš a pritiahneš ramená. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, štyri. Ostanem tu stáť. Treba dávať pozor, aby dámy dbali na to, aby kolená boli za alebo nad špičkou a aby chrbát bol rovný. Ukážem to ešte z boku. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, štyri. Výborne, to bolo prvé kolo. V druhom kole budeme kettlebell švihať a síce uchopíš ho z vrchu, nohy sú jemne pokrčené a švihneš kettlebell dozadu a dopredu. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych. Keď švihneš kettlebell dopredu, nožky môžu byť vystreté, podsadíš panvu, stiahneš brucho, zadok, panvové dno. Ešte raz. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych. Výborne. A tretie kolo sa budeme venovať zase stehnám, zadku, nohám, ale aj ramenám. Jedna noha do stredu platne. Druhá noha dozadu, ako vám to najlepšie ukážem, tak. Chrbát je rovný, si v jemnom predklone. Diagonálna ruka, noha pracuje, druhú ruku si položíš na chrbát. Kettlebell držíš tak, že smeruje nadol a ideš dolu, hore, dolu a hore ťaháš lakeť vedľa tela do stropu. Výdych, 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 výdych. Chrbát je rovný, dávať pozor, aby sa baby nepredkláňali, si rovná, pracuješ s nohami a ťaháš lakeť hore. Dobrý cvik na tricepsy, ramená. Zase dávať pozor, aby koleno bolo čo možno nad členkom. Výborne, ďakujem. Tréning s rúžovou kabelkou v mesiaci marec.